Milí bratia a sestry v Pánu, chcel by som vás veľmi, veľmi srdečne pozdraviť, popriať vám zo srdca Božie požehnanie. Dnes budeme opäť počuť kázanie brata Branhama s bohoslužbou s uzdravovaním. Verím, že skutočne hovorím len ku tým, ktorí poznali, o čo teraz ide. Ktorí vo viere prijali a uchopili, že brat Branham vykonal svoju službu v Božom poverení a že Božia zvesť slova predchádza druhému príchodu Krista. A my sa radujeme, že teraz môžu v celom svete počúvať kázania a taktiež môžu prežívať to, čo Boh učinil ako potvrdenie slova. Mnohé svedectvá sú dôkazom toho, že Božie slovo sa nevracia späť prázdne, tak, ako to stojí napísané v Izajášovi 55, ale až po tom, čo vykonalo to, ku čomu bolo poslané. Dnes len v krátkosti e-mail nášho brata z Gomy v Kongu. V liste sú uvedené mená 7 osôb, ktoré prežili mocné uzdravenia v tom čase, keď počúvali bohoslužbu s uzdravovaním. Božie slovo sa späť nevracia prázdne, ale vykonáva. A my z celého srdca veríme, že Pán poslal brata Branhama a on priniesol zvesť a tu sme niesli do celého sveta a teraz ju môžu všetci počuť. Buďte požehnaní, verte v tom čase, keď počujete slovo a príjmite ho vo viere pre vás osobne. Buďte požehnaní požehnaním všemohúceho Boha v Ježišovom svetom mene. Amen. Prosím pekne. Chcem, aby ste spolu so mnou čítali z Jána 12, verš 20. Ján 12, verš 20 a 21. A boli tam niektorí z tých Grékov, ktorí chodievali hore do Jeruzalema, aby sa tam pomodlili na sviatok. Tí tedy pristúpili k Filipovi, tomu z Galilejskej Betsaidy, a prosili ho a vraveli: Páne, chceme vidieť Ježiša. A chcem čítať ešte so Židom z 13. kapitoly, 8. verš. Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes a na veky. To chcem učiniť svojim textom dnes, totiž Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes a na veky. V nedeľu večer som bol v nejakom zbore tu v meste a pokúšam sa ich navštíviť tak mnoho, ako len môžem v tomto meste, keď som tu. A našiel som veľké spoločenstva, Assemblies of God, baptisti a mnohé iné. A v tejto cirkvi
Vzadu mali na kazateľnici nápis Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes a na veky. A bolo to mojou témou počas kampani, ktorú som používal, pretože verím, že celá kniha je zjavením Ježiša Krista a on je ten istý včera, dnes a na veky. A ako súvislosť k tomu by som chcel vziať ten text, ktorý sme čítali. Páne, chceli by sme vidieť Ježiša. Verím, že dnes, večer, každý muž a žena na tomto mieste cítia, že títo Gréci vyjadrili pocity nás všetkých. Oni počuli o Ježišovi a teraz ho chceli vidieť. Verím, že neexistuje človek, ktorý by počul nádherný príbeh Ježiša Krista a netúžil by vo svojom srdci stretnúť ho, vidieť ho. Verím, že je to túžba veriaceho vidieť ho. A nezáleží na tom, aký je vysoký, nízky alebo čokoľvek je. Milujem ho, chcem ho vidieť. On je ten, kto ma zachránil, učinil to pre mňa a ja túžim vidieť ho. A nepochybujem, že títo Gréci prestúpili k židovskému náboženstvu, pretože vidíme, že to bola slávnosť Paschy, počas ktorej bol zabitý baránok a títo Gréci boli medzi nimi. A títo Gréci boli veľmi talentovaní ľudia. Oni viedli vo svete umenia, boli veľmi vzdelaní vo vede. Bol to veľký národ. Boli učení, čítali mnoho kníh a niečo mali, niečo v ľudskom srdci túžilo nájsť niečo, čo utíši ten veľký smäd, ktorý naplňa ľudské srdce. Mysleli ste niekedy na to, prečo človek robí prevrátené veci? Je to preto, že sa snaží utíšiť smäd, ktorý Boh do jeho srdca vložil, aby túžil po ňom. A on sa snaží utíšiť ho vecami sveta. Ale nebude nikdy utíšený jedine, že Boh sám utíši tento smäd a vstúpi a upokojí túto túžbu ľudského srdca. Nič iné nemôže zaujať jeho miesto, jedine, že Boh nájde to správne miesto v ľudskom srdci. Títo Gréci počuli a bez pochyby čítali Starý zákon a počuli o príchode Mesiáša a čo by mal byť, keď príde. A oni túžili vidieť, čím Boh bude, keď sa zjaví v tele, ako bude vyzerať človek, ktorý bude naplnený plnosťou božstva, ktorá v ňom prebýva. Ako on bude vyzerať? A oni počuli o Ježišovi, ktorý tvrdil, že je tou osobou Mesiášom, ktorú Židia 1000 rokov očakávali, že príde, totiž, že Boh sám príde ako človek vo forme svojho syna, aby krvácal a zomrel, pretože žiadny iný človek nemohol za nás zomrieť, pretože my všetci sme boli vinní. Človek nemohol človeka zachrániť. Musel prísť človek, ktorý bol hoden. Boh sa musel stať príbuzným. A on prišiel a zostúpil nadol ako Boh, ako ten veľký Jehova, bol učinený telom vo forme svojho syna. Boh sa zjavil ako ten hodný, náš príbuzný, ktorý mohol zomrieť, aby vzal naše hriechy a zachránil svoje vlastné stvorenie. Tento príbeh je taký nádherný. Nie je možné ho vysvetliť, je to také skutočné. Žiadny ľudský jazyk to nedokáže vysloviť, vysvetliť. Tú lásku, ktorú Boh mal a zostúpil, aby zachránil ako stvoriteľ svoje vlastné stvorenie. Nuž, vidíme, že títo Gréci prišli smední. Oni počuli, viera prichádza skrze počutie slova. Biblia to hovorí v Židom, že viera prichádza skrze počutie Božieho slova a oni počuli, že príde Mesiáš. A preto prišli, aby ho videli. Oni prišli, aby videli tú osobu, ktorá mala byť Mesiášom, ako tomu medzi ľudom verili. A to je tá istá pozícia, v ktorej sa nachádzame my dnes večer. My sme počuli o Bohu. My sme boli učení o Bohu. Počas rokov sme v cirkvách, veľkých cirkvách, veľkých mužov počuli, veľkých evangelistov, ale
Ja verím, že žijeme v tieni príchodu Pána Ježiša. Po tom, čo skrze Lutera cirkev prešla ospravedlnením, posvetením skrze Wesleyho a krstom Svätého Ducha, sa vraciame späť ku dokonalej cirkvi bez poškvrny a vrásky, tej cirkvi, ktorú Boh vykúpil tých krvou obmytých svätých, aby ich vzal domov zo všetkých vekov. A my sa stávame viac ako Kristus a sme stále viac a viac v menšine. Nuž, zistujeme, že títo muži hľadovali, oni prišli, aby videli, ako tento muž vyzerá. A pýtali sa, páni, my by sme radi videli Ježiša. Počuli sme o ňom, mnohí o ňom hovorili, čítali o ňom v Biblii, ale oni ho chceli vidieť. Nuž, späť k mojej téme, Biblia hovorí, on je ten istý včera, dnes a na veky. Ak ho títo muži chceli tak veľmi vidieť a Boh učinil cestu, aby ich očakávanie uspokojil. On učinil cestu, aby ho mohli vidieť skrze jedného z jeho služobníkov. Ak on je ten istý včera, dnes a na veky, a my máme tú istú úprimnú túžbu vidieť ho, nie je povinný zjaviť sa v našom strede? Nuž to je veľký výrok. Ale ak Biblia nemá pravdu, kde sa potom nachádzame? Ale Biblia hovorí, že on je ten istý. A on nemôže byť ten istý len v určitých veciach. On musí byť vo všetkých veciach ten istý, ako vždy bol. On hovorí, on je ten istý. Včera, dnes a na veky. A títo Gréci ho chceli vidieť, pretože viera prichádza skrze počutie a oni prišli a ich smäd bol utíšený. Oni odišli, vediac, že on je Mesiáš. Ak my dnes večer máme túto túžbu jeho vidieť, my chodíme do zhromaždenia, či už to tak cítime alebo nie, platíme naše desiatky. Je to len nejaký mýtus? Je to len tá budova, do ktorej chodíme, za ktorú platíme? Tento muž, ktorý je našim pastierom, je on len nejaký napodobňovač? Je kresťanské náboženstvo ako grécka mytológia alebo rímska mytológia alebo niečo také? Je to len mýtus? Alebo je to skutočnosť? Pre mňa táto Biblia je buď správna, alebo prevrátená. Každé slovo je buď pravda, alebo žiadne nie je pravda. Ak dal on zasľúbenie, tak nie som ja alebo ty povinný toto zasľúbenie naplniť. Nie sme to my, kto je povinný dokázať toto zasľúbenie. On je ten, ktorý je povinný, pretože on je ten, ktorý to povedal. A my len citujeme, čo on povedal. A on je ten istý včera, dnes a na veky. Koľký z vás, ktorí ste tu, by ste ho chceli vidieť? Zdvihnite svoje ruky. Tam boli len dvaja, ktorí ho chceli vidieť. A tu ich je 300, ktorí ho chcú vidieť. Nuž, tak potom prečo ho nemôžeme vidieť ako toho istého včera, dnes a na veky? Na to sa chceme pozrieť. Bude to pravda, alebo to nie je pravda. A preto som to poprvýkrát tak vyjadril, že Biblia je buď pravda, alebo nie je pravda. A preto, čokoľvek Biblia hovorí, ak sa toho pevne držíte, Boh je povinný naplniť svoje slovo, je ním zaviazaný, pretože on dal to zasľúbenie. Ak to Boh povedal, je to tak. Nuž, bude to závisieť od toho, čo hľadáte. Zvyčajne nájdete to, čo hľadáte. To si pamätajte. Ak chcete vidieť Boha, je možné Boha vidieť. Ak ho chcete počuť, môžete ho počuť. Taký, aký bol včera, taký je i dnes. On sa nemení. To mi pripomína jeden príbeh, pravdivý. Ja žijem v Indiane. Narodil som sa v Kentucky a žijeme pri rieke Ohio a tam každý deň pretečie toľko vody, že by mohol šalát rásť v celej Arizone. Milióny galónov vody prejdú tou priehradou. Máme viac vody, ako potrebujeme. Je to takmer močarina. A tú vodu potrebujeme. Ale jedného dňa príde to veľké 1000-ročné kráľovstvo, keď hriech bude zo zeme vzatý a veci budú v poriadku. Bol tu starý rybár, ktorý žil na rieke, bol diakonom v mojom zbore, jeho meno bolo Weishart, veľmi milý starý muž. A v našom meste bola istá nedeľná škola, pekná cirkev, pekná medzinárodne známa denominácia, spoločenstvo, príjemný pastor, príjemní ľudia a
V našom meste bola istá rodina, ktorá do tohto zboru chodila a v tejto rodine bol malý chlapec, ktorý počul tak mnoho pekných kázaní a bol z toho taký nadšený a povedal svojej matke: Mama, ak je Boh, ten veľký Boh, ako o tom hovoríš, mohol by som ho niekde vidieť? A matka mu povedala: opýtaj sa učiteľa v nedeľnej škole. Ja neviem, ako to je. A on sa ho spýtal: učiteľu, chcel by som sa ťa niečo spýtať. Hovoril si o veľkom Bohu, ako učinil prechod Červeným morom pre Izraelitov, ako dáva, aby slnko svietilo, ako dokonale krúži po oblohe a tak ďalej. A povedal: môže ho niekto vidieť? A učiteľ mu povedal: to je pre mňa príliš hlboké, musíš sa spýtať pastora. A tak šiel za pastierom a povedal mu: pastiere, môže niekto vidieť Boha? On je taký veľký, hovoril si o ňom z kazateľnice, aký veľký Boh je. Môže ho niekto vidieť? On mu povedal: nie, synu, Boha nikto nemôže vidieť, to je všetko, my musíme tomu veriť. A tento malý chlapec, tomu nestačilo. A jedného dňa bol so starým bratom, týmto rybárom, na rieke a šiel na to miesto pri ostrove, pri Louisville, Kentucky, a tam chytali ryby a chytili dobrú rybu a prišla búrka a oni tam majú mnoho búrok a blízkajú sa blesky, hromy, bijú a bije dážď a tak ďalej. A tak museli ísť na breh a skryť sa pod stromy. A keď búrka pominula, vrátili sa späť k člnu a vydali sa naspäť. A keď slnko zapadalo niekde nad Tucsonom a odrážalo svetlo na oblohe a bola tam dúha cez východný horizont. A tento starý rybár vesloval svoj čln a všetko bolo také čerstvé, dážď zmyl všetok prach, bol to krásny čas a človek, ktorý je zvyknutý veslovať, ten vie oceniť ten rytmus vesiel, ako tá loď klže po vode a biela brada tohto rybára visela dolu a sledoval tú dúhu a tento malý chlapec, nadšený, sa obzrel, aby videl, na čo ten starý muž hľadí a všimol si, že ten starý rybár plakal, že tiekli slzy z jeho bielej brady a tento malý chlapec, taký nadšený, sa naklonil a spýtal sa toho starého rybára: Páne, chcem sa ťa spýtať otázku, ktorú mi nevedela zodpovedať moja matka, ani môj učiteľ v nedeľnej škole, ani môj pastier. Nedokázal uspokojiť moju túžbu niečo vedieť. A on sa ho spýtal: čo je to, synu? Môže niekto vidieť Boha? A tento starý rybár, tak premožený otázkou tohto malého chlapca, položil veslá do člnu, objal tohto malého chlapca a po lícach mu stekli slzy a povedal: Boh požehnaj tvoje malé srdce, miláčik. Všetko, čo som videl za posledných 50 rokov, bol Boh. Vo svojom vnútri môžete mať tak mnoho Boha, že ho vidíte všade, kam sa len pozriete. Ale kým nebudeš mať túžbu vidieť ho, nebudeš ho vidieť. Môžeš ho vidieť v západe slnka, môžeš ho počuť, keď spievajú vtáci, môžeš ho vidieť všade. Ale ten starý muž mal tak mnoho Boha sám v sebe, že mohol vidieť Boha všade. A myslím, že to je ten spôsob, akým máme hľadať Boha. A uvidíme ho všade, kde sa pozrieme. Vráťme sa späť ku mojej téme. Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes a na veky. Nuž, ako by sme to mohli vedieť? Ak by som sa spýtal metodistov, veríte tomu? Oni by povedali amen. Ak sa spýtam baptistov, veríte tomu? Povedia amen. Letniční, Cirkev Božia a tak ďalej. Veríte tomu? Oni povedia amen. A ja som rád, že to povedia. Ja tomu verím tiež. Ale ak by sme šli mestom, aby sme našli Ježiša Krista, aký typ človeka by sme hľadali? On sľúbil, že s nami dnes večer bude. Ak to tak nie je, tak je slovo prevrátené. Ak poviete, táto časť nie je inšpirovaná, tak nič nie je inšpirované. A potom nebudem vedieť, ktorá časť je inšpirovaná, ktorá nie je inšpirovaná. Ak to nie je všetko pravda, ja si nemôžem vyberať z toho slova. Je to celé Božie slovo. A on zasľúbil, že bude s nami dnes večer, kdekoľvek sa dvaja alebo traja stretnú dohromady. Veríte tomu? Ďakujem. Nuž, ak je prítomný, tak aký druh osoby by sme hľadali, ak by sme ho hľadali? Snažili by sme sa
nájsť muža, ktorý je oblečený v rúchu, má dlhú bradu a dlhé vlasy. To by mohol byť Ježiš? Hoci kto si môže obliecť rúcho, mať dlhú bradu a vlasy. Akýkoľvek imitátor to môže činiť. Je mnoho mužov, ktorí sú oblečení v rúchu dnes večer a nevedia o Bohu viac ako nejaký hotentot o egyptskej noci. Ale to nie je to, čo hľadáme. On nebude nejaký hodnostár. Nikdy ním nebol. Čo by sme hľadali? Hľadali by sme jazvy po klincoch a trňoch? Hociaký imitátor také niečo môže učiniť. A to by stále nebol on. Ako by sme mohli vedieť, aké rúcho mal oblečenie? Vyzeral by ako tie obrazy, ktoré namalovali maliari? Nie, to sú produkty maľby, psychológie. Sú to ich vlastné predstavy týchto ľudí o tom, ako Kristus vyzeral. A ak by sme ho chceli hľadať podľa nich, tak podľa ktorého? Hoffmana, Salmana, ktorý z nich? Oni majú rôzne opisy. Bol by to len zmetok. Vyzeral by ako ten na Hoffmanovej maľbe alebo na tej Salmanovej maľbe. Ak je ten jeden správny, tak je ten druhý prevrátený. Ak je ten druhý správny, tak je ten prvý prevrátený. My by sme nevedeli, koho máme hľadať. Ale ako ho môžeme identifikovať? My ho môžeme identifikovať rovnakým spôsobom, ako sa on sám identifikoval na začiatku. Skrze jeho skutky. Skrze to, čo činil. Ak nečiním skutky môjho otca, tak mi neverte. Ale ak činím tie skutky a vy mi neveríte, verte aspoň pre tie skutky, pretože oni svedčia o mne. Oni hovoria, kto som. A preto to musíme hľadať, to musíme nájsť, ako sa zjavoval, ako sa identifikoval Ježiš Kristus včera, tak isto sa bude identifikovať i dnes. Nuž, metodisti si myslia, naša cirkev ho identifikuje. Baptisti by si mysleli, naša cirkev ho identifikuje. Letniční si myslia, my sme ho našli, my ho identifikujeme. To mi pripomína, že som bol v Little Rocku v Arkansase a mám tu i niekoľko priateľov odtiaľ a bol tam na ulici s barlami a predával ceruzky a bol uzdravený a na druhý deň chodil s týmito barlami na ramene a vydával svedectvo. A bol na 3. balkone, zaberal tam celé poschodie a nemohli sme kázať kvôli tomu hluku, ktorý činil. On kričal, chodil po všetkých uliciach a vydával svedectvo. Bol vyvolaný z publika a Pán Ježiš ho uzdravil. A on povedal, chcem sa ťa niečo spýtať, brat Branham. Hovorí, on bol z nazarejského zboru a hovorí, počul som ťa kázať a myslel som, že si nazarejský. Videl som okolo teba toľko letničných a potom mi niekto povedal, že si letničný. A potom som ťa počul, že hovoríš, že patríš k baptistom. Čo si teda? A ja som povedal, všetko je to pravda, ja som letničný nazarejský baptista. O to ide. My sme narodení z Božieho ducha a sme potom bratia a sestry v Kristovi. A tieto značky nič neznamenajú. Niekedy dávno som pásol dobytok, pracoval som na ranči v Koloráde a Herefordská asociácia tam pásla v údolí a mali sme tam plot a pastieri tam dávajú svoj dobytok a počítajú ho. A mnohokrát som tam stál a pozoroval som toho rangera a prechádzajú tadiaľ rôzne značky toho dobytka a tento ranger nesledoval značky firmy, ale značky krvi. Označenie krvi. Musel to byť čistokrvný Hereford a bez toho, aby mal túto značku krvi, nemohol prejsť. Jedného dňa som na nich zakričal, viete, takto to bude na súde. On si nebude všímať, akou značku sme označení, ale či máme tú krvnú značku. To je tá vec, o ktorú ide. Keď uvidí krv, tak budeme môcť vstúpiť dnu. Naše označenia tam budú zabudnuté. A z toho sa tak radujem. Nuž, ak sa on nejakým spôsobom identifikoval včera, tak ho podľa tej istej identifikácie spoznáme i dnes, pretože on je ten istý včera, dnes a na veky. Je to pravda? On by činil skutky Božie. On by nebol nejak oblečený, nemal by nejaké vzdelanie, nemali by žiadny záznam, že chodil do školy a iste by nebol nejaký zručný rečník, pretože zistujeme, že jeho jazyk bol taký jednoduchý, že ho bežný ľud tak rád počúval. Ale bolo by ho možné identifikovať podľa písma,
totiž toho, čo písmo o ňom hovorí. A tak ho musíme identifikovať, tak musíme zistiť, kde on je. On nebol nejaký úžasný človek v nejakom odeve, on nemal nejakú organizáciu, ktorou by sa chválil, nemal nejaké poverenie od nejakého spoločenstva, o ktorom by mohol povedať, ja patrím k tým najväčším. Všetko, čo mal, boli Božie skutky, ktoré boli dokázané, ktoré ho identifikovali. To bolo jeho oprávnenie. Povedal, kto z vás ma môže odsúdiť z hriechu. Hriech je neviera. Kto ma môže z toho odsúdiť? Ak som nečinil presne to, čo som mal činiť, tak mi povedzte, kde som zlyhal. Inými slovami, to je ten spôsob, ako ho môžeme identifikovať i dnes. Ako bol identifikovaný vtedy? Bolo to tým, že bol členom niekde? Že mal určité vzdelanie? Alebo mal nejaké vedecké poznanie? Alebo to bolo skrze biblický dôkaz, že on sa dokázal, že on bol Božím synom? Skúmajte písma, povedal, pretože oni sú to, ktoré o mne svedčia. Písma sú to, ktoré o ňom vydávajú svedectvo. Tie ho identifikovali. Bolo to písmo. Veríte tomu? A toho teda musí identifikovať i dnes. Podľa toho vieme, či máme pravdu alebo nie. Či to je on. On je ten istý. A on činí to isté. Čítajme zo svätého Jána a potom uvidíme, či sa zjaví a dokáže, že je Bohom, že je stále nažive. My veríme, že on nie je mŕtvy. Ja som misionár a kázal som takmer v každom národe pod zemou 7-krát a videl som všetké možné druhy náboženstiev. Stál som pred čarodejníkmi a všetkými kultami, ktoré existujú. A či to bol Budha, Mohamed, Sikovia, alebo čokoľvek iné, oni všetci majú nejakého svojho zakladateľa a každý z nich je mŕtvy. Oni môžu ukázať na hrob, kde leží, sú tam jeho kosti. Ale kresťanstvo, tam je ten hrob prázdny. A dobrá vec na tej veci je, že to dokazuje, že on je živý. On je tu teraz. A to je tá vec, o ktorú sa môže kresťan oprieť. My vieme, že všetky ostatné hroby sú plné, ale tento jeden hrob je prázdny. On tu nie je. On vstal z mŕtvych. A my ideme, aby sme túto dobrú správu oznámili jeho bratom. A on je ten istý, včera, dnes a na veky. Začneme v Jánovi, ako sme to čítali, a každá kniha v Biblii hovorí o tú istú zvesť. Musí. Ak by to tak nebolo, tak to nie je biblické. A zistujeme, že keď sa narodil, tu v 1. kapitole Jána, keď sa narodil, vieme, ako sa narodil, anjel Gabriel to oznámil Márii, jeho matke, bol počatý z Ducha Svätého a keď mal 30 rokov, bol pokrstený Jánom Krstiteľom a hneď na to bol vzatý na púšť, kde bol 40 dní pokúšaný a potom sa vrátil nazad v moci Ducha. V moci Svätého Ducha sa vrátil do svojej služby. A spomente si, on zakázal svojim učeníkom kázať alebo čokoľvek činiť, kým nebudú odiatí do moci z výsosti. Čakajte v meste Jeruzalém, až kým nebudete odiatí do moci z výsosti. Vy nemáte ísť, až kým to nie ste vy, ale Boh. Že ľudia môžu vidieť obraz Ježiša Krista vo vás. Potom budú ľudia veriť, pretože to nebudete vy, bude to on. A všetkých, ktorých predzvedel, tých povolá. Moje ovce počujú môj hlas. Všimnime si, že hneď potom vstúpil do svojej služby a spomeniem niekoľko postav. Pamätajte si jednu vec. Na zemi sú len 3 rasy ľudí. Máme mnoho národností, ale sú len 3, a to z Chámovho, Semovho a Jafetovho ľudu. Boli to Židia, pohania a Samaritáni. A zistíme, že bol daný Svätý Duch, že Peter obdržal kľúče a otvoril to pre Židov v deň letníc v Jeruzaleme, Samaritánom a taktiež pohanom v dome Kornélia. A odvtedy je to vo svete, vo všetkých pokoleniach. A on mal tie kľúče, aby to všetkým pokoleniam otvoril. Pohania nehľadali žiadneho Mesiáša. My sme boli pohania. My sme mali naše modly, ktoré sme uctievali. Nehľadali sme žiadneho Mesiáša, ale Židia hľadali Mesiáša. A Samaritáni hľadali Mesiáša. Oni boli poloviční Židia a poloviční pohania.
A my vieme, že on prichádza, že on sa identifikuje, predstavuje tým, ktorí ho hľadajú. A tak to bude aj pri jeho druhom príchode. Svet o ňom nič nebude vedieť, on len príde, vezme si svoju cirkev a odíde. A tí, ktorí ho nehľadajú, zostanú. On príde len k tým, ktorí ho hľadajú. On prišiel ku svojmu vlastnému ľudu, ku Židom, a pozrime sa, ako sa predstavil, ako sa identifikoval. Ako prvé nachádzame Andreja a Filipa. Andrej počul o Ježišovi a oni tam šli. Boli to učeníci Jána a šli tam a zistili, aké veľké skutky činil a vrátil sa naspäť a bol spokojný, že našiel Mesiáša. A Andrej šiel a našiel svojho brata Šimona, ktorý bol neskôr nazvaný Peter. A ak študujete históriu Šimona, Petra a Andreja, oni prišli z veľmi zbožného domu, farizejovho. Ich otec bol veľký veriaci. A on povedal svojim synom, synovia, my všetci sme počas vekov čakali Mesiáša, odkedy bolo dané zasľúbenie v záhrade Eden, ale predtým, ako príde, bude mnoho zmätku, pretože Satan bude produkovať všetky možné napodobneniny imitátorov, aby tú pravú vec zablokoval. To on vždy činí. On to vždy činí, ale pamätajte, že ak existuje falošný dolár, tak musí niekde existovať pravý dolár, podľa ktorého bol ten falošný vyrobený. Pamätajte, že ak existuje nejaká napodobnenina, tak musí byť niekde niečo pravé, podľa čoho je to vyrobené. Bez pochyby sa to tak stalo a on im povedal, synovia, toto si pamätajte. My musíme veriť zvesti Biblie. A Mojžiš, náš služobník Boží, nám dal prikázania a zákony a on povedal, že Pán, náš Boh, vzbudí proroka ako neho medzi nami a keď príde Mesiáš, Biblia hovorí, že on bude prorok. A vy viete, že nám je povedané, že proroka máme prijať len ak bol Bohom identifikovaný, predstavený ako prorok. A vy všetci, ktorí čítate Bibliu, viete, že slovo Pánovo prichádzalo len ku prorokom. Slovo prišlo len ku prorokom. A to bol ten jediný spôsob, ako mohol byť tento muž identifikovaný. Bolo to 400 rokov od Malachiáša, posledného proroka, a on povedal, predtým, ako príde tento Mesiáš, povstanú mnohí falošní Mesiášovia a budú sa diať rôzne veci, ale keď príde ten pravý, tak Boh ho identifikuje. On bude prorok. Biblia hovorí, že bude prorok. A Biblia hovorí, že ten, kto je medzi vami duchovný alebo prorok, ja, Pán, budem k nemu hovoriť skrze videnie a tak ďalej. A to, čo povie, to sa naplní. Jeho počúvajte. Ale ak sa to nestane, nepočúvajte ho. A to tak je, to dáva zmysel. Ak to, čo hovorí, je pravda, tak to musí byť pravda vždy. Nemôže to byť hádanie, musí to byť pravda. A potom to musí byť Boh. Ak to nie je správne, tak to nie je od Boha. Takže oni vedeli, ako majú veriť. Všetci Židia vedeli, praví Židia. Ale cirkev v tom čase sa dostala do niečoho podobného stavu, ako je dnes, s vlastnými ustanoveniami, umývaniami nádob a podobne. A Ježiš povedal, vy ste zo svojich tradícií učinili prikázania Božie a tak ste Božie slovo zbavili moci. Skrze ich tradície. To je to, čo učinili. Veľmi to pripomína dnešok. Opakuje sa ten čas. Nuž, všimnite si toto. Keď sa Andrej presvedčil, že je to Mesiáš, tak šiel za Petrom, ktorý sa vtedy volal Šimon, a povedal, Šimon, chcem, aby si šiel a počul tohto muža. Prorok tam, pri Jordáne, povedal, že tento muž príde a on povedal, tento prorok, že videl Božieho ducha ako holubicu, ako na ňo zostupuje a on vedel, že je to Boží syn. Chcem, aby si šiel a vypočul si ho, je tu svetlo, znamenie, ktoré ho doprevádza. A dokážem si predstaviť, že Šimon sa trochu zdráhal ísť, ale keď potom vstúpil do Ježišovej prítomnosti, myslíte na to, nájdeme jeho oprávnenie, jeho identifikáciu, kto on bol. A stále som v Jánovi 1. A keď Ježiš videl Šimona prichádzať, povedal, hľa, Izraelita. On mu povedal,
tvoje meno je Šimon, ty si syn Jonášov. A tomu stačilo. Ako vedel, že jeho meno je Šimon? Ako vedel, že jeho starý zbožný otec ho učil, že to takto bude, že on takto spozná Mesiáša, že bol prorok? Okamžite padol k jeho nohám, bez toho, aby mal vzdelanie, aby za tým bolo nejaké prežitie a bol tak posvetený, mu tak odovzdaný, až mu Ježiš Kristus dal kľúče od kráľovstva. Ako náhle sa Ježiš identifikoval, predstavil sám seba tým, že povedal, tvoje meno je Šimon a ty si syn Jonášov, čo bol jeho otec, to učinilo Ježiša dokonale prorokom. Peter tomu uveril. Nuž, zistujeme, že tam stál jeden menom Natanael, alebo Filip. Filip to bol, ktorý tam stál a on to videl. A bol to tiež verný Izraelita a vedel, kde je jeho brat, s ktorým spolu študoval. Ak ste niekedy boli v Jeruzaleme a viete, kde Ježiš kázal a ako ďaleko Filip musel ísť, je to na deň cesty. Do hôr, kde bol jeho priateľ Natanael, ktorý bol biblický študent. Takže on sa hneď potom, čo zistil, čo je pravda, on videl, ako to je v činnosti, on bol presvedčený, že to bol Mesiáš. Ak by sme my mohli mať také nadšenie, že by sme my mali takéto niečo v nás, že by sme vedeli, že sme našli tú perlu. On šiel do hôr a bez pochyby našiel Natanaela, prišiel k nemu, možno zaklopal na dvere a jeho žena povedala, on je vo vinici, možno sadil olivy. A on šiel za ním do vinice a pretože bol kresťanský gentleman, nerušil svojho brata, keď sa modlil. On bol na kolenách, modlil sa, Pán, Boh, Jehova, ja starnem a túžil som potom vidieť Mesiáša. Daj, že by som ho videl predtým, ako pôjdem. A keď povedal Amen, vstal a tam stál Natanael. A on nemal mnoho toho, čo by mu priniesol, ale mal poverenie. To je ten problém s dneškom. Máme mnoho vecí, ktoré nesieme, ktoré činíme, ale prejdeme priamo k veci. Je on Bohom, alebo nie je Bohom? Je ten istý včera, dnes a na veky, alebo nie? Je to stále ten istý Ježiš? Vstal z mŕtvych? Vstal z mŕtvych? Ak nevstal, tak na to zabudnite. Ak vstal, tak nech naše nadšenie započne. Buďme naplnení duchom. Modlíme sa a majme zhromaždenia, čiňme niečo. Všimnite si, on šiel priamo k veci a povedal, poď a vidz, koho sme našli. Ježiša, Nazareckého, syna Jozefa. Nuž, dokážem si to predstaviť, ako tento veľmi ortodoxný muž vstal a oprášil si svoje šaty, potom čo klačal v prachu a povedal, moment, Filip, ja som ťa poznal ako veľmi rozumného muža. Je to naozaj tak? My sme predsa spolu študovali a vieme o tom niečo. Čo si povedal, že je to Ježiš Nazarecký? Ty mi chceš povedať, že všemohúci Boh by sa znížil k niečomu takému ako Nazaret? O mnoho horšie ako Tucson. Alebo Jeffersonville, odkiaľ ja pochádzam. Ty si myslíš, že z tohto prevráteného mesta by mohlo vzísť niečo dobré? Ty predsa vieš, že kňazi veria, že oni otvoria cestu do nebies a on tadiaľ príde, tak nás to učili. Ale viete vy čo? On nikdy nepríde tak, ako si to my myslíme. On príde pokorne. Ľudia majú predstavu o tom, ako príde. My pohrdáme pokorou, ale tam nachádzate Boha. Vedci dnes môžu poslať človeka do vesmíru a pritom kráčajú po tráve, o ktorej nič nevedia. Musíte sa pokoriť, ak chcete Boha spoznať. Musíte sa zbaviť vlastných myšlienok a otvoriť svoje srdce a život pre Neho a potom sa vám oznámi. Môžem počuť, ako Natanael povedal, môže byť niečo dobré z Nazareta, tam, kde sú tí svetuškári. Ak sa má niečo diať, tak to bude v mojej denominácii. Tam on príde. Môže niečo dobré prísť z takého miesta? A Filip mu dal tú najlepšiu odpoveď, akú človek môže dať. On povedal, poď a vidz.
Neostávaj doma, aby si to kritizoval. Poď a vidz sám. Poď a vidz. Vezmi si so sebou Bibliu a over si, či je to pravda. A tak by to mal každý činiť. Poď a vidz. Pozrieme sa na ich rozhovor, keď šli a dokážem si predstaviť, ako povedali, pamätáš si, že sme o Biblii spolu hovorili. Bolo to tak nádherné, keď sme spolu čítali Bibliu. A teraz sa ťa chcem, Natanael, niečo spýtať. Čím bude Mesiáš, keď príde? Ako budeme vedieť, že je to Mesiáš? A Natanael, pretože bol dobrý študent Biblie, povedal, on bude prorok. Isté, Biblia hovorí, že on bude prorok. Dobre, tak podľa toho ho rozpoznáme. A on mu povedal, poznáš toho starého rybára tam dole, nevzdialeného, od ktorého si kúpil rybu a nedokázal ti ani len účet podpísať? Áno, toho si pamätám, Šimon, syn Jonáša. Nuž, keď ho brat priviedol k Ježišovi, on mu povedal, ty si Šimon, syn Jonášov. A mňa by neprekvapilo, ak by tebe povedal, že tvoje meno je Natanael, keď ty tam prídeš. To musím vidieť. Vy viete, hovorí sa, že vidieť znamená veriť. A zistíme, že šli na cestu a ako náhle sa Natanael dostal do prítomnosti Ježiša Krista, čo učinil? Čo sa stalo? Keď sa dostal na miesto, kde bol Ježiš, on mu povedal, hľa, Izraelita, v ktorom nie je to lsti. To určite tohoto muža vyviedlo z miery. On povedal, rabi, čo znamená učiteľ, odkiaľ ma poznáš? Nikdy v živote som ťa nevidel. Bývam 15 míl odtiaľto a ja som o tebe nikdy nepočul. Až do včerajšieho popoludňa. A tu teraz idem okolo a ty povieš, že som Izraelita? No už vy poviete, že to bolo kvôli tomu, ako bol oblečený, ale nie všetci tam na Blízkom východe sa rovnako obliekali a nosili brady. On mu povedal, ty si Izraelita, v ktorom nie je to žiadnej lsti. A on mu odpovedal, rabi, kedy si ma videl? Včera som ťa videl pod stromom, skôr ako ťa Filip zavolal, som ťa videl. Ježiš Kristus, ten istý, včera, dnes a na veky. Vidíte? Čo povedal? Mohol tam stáť. Jeho kňaz, mohlo tam byť mnoho kritikov. Ale on k nemu pribehol a povedal, rabi, ty si Boží syn. Ty si král Izraela. A jeho meno nemôže byť vymazané z Baránkovej knihy života. Bolo tam prirodzene mnoho tých, ktorí tam stáli a neverili. A hovorili, že je veštec, že je to Belzebub. A Ježiš sa otočil a musel niečo povedať tomu zhromaždeniu. Stali sa tam skutky. A oni povedali, tento muž je Belzebub, veštec, telepát alebo niečo podobné. Ježiš im povedal, toto hovoríte proti synovi človeka a bude vám to odpustené. Ale jedného dňa príde Svätý Duch, ak budete hovoriť, čo je len slovo proti tomu, nikdy vám to nebude odpustené, ani v tomto svete, ani v tom budúcom. Nikdy to nebude odpustené. Nuž, to bola rovnaká generácia, ako je tá terajšia. My sme identifikovali túto prvú generáciu a mohli by sme v tom pokračovať, ale musíme začať modlitebnú radu. Tam boli praví Židia, praví kresťania, Bohom povolaní kresťania, veriaci. A jedného dňa chcel Ježiš zostúpiť do Jericha a musel prejsť cez Samáriu. A oni hľadali Mesiáša, ale my, pohania, nie. My ho teraz hľadáme. Mali sme 2000 rokov, ako oni mali 2000 rokov. My sme o ňom počuli, ale teraz ho hľadáme a vzliadáme potom, že príde po druhýkrát. Nuž, vidíme, že musel prejsť cez Samáriu a keď šiel do Samárie, muselo to byť okolo poludňa a jeho učeníci šli nakúpiť potraviny a z mesta prišla táto malá žena a ak by sme mali čas, tak by som vám povedal, prečo prišla v tom čase dňa. Všetky slušné ženy totiž prichádzali spoločne. Slušné a neslušné ženy nemohli mať spolu obecenstvo, nemohli byť videné spolu na verejnosti v rovnaký čas dňa. Táto žena so zlou povesťou, prostitútka, zistujeme, že tam prišla okolo 11. hodiny, aby nabrala vody a bola to veľmi atraktívna žena a na pleci mala vázu s vodou. Videl som, ako ich nosia, ako chodia a nevylejú ani kvapku. Majú takú rovnováhu, netuším, ako to činia. A ona sem prišla k tej studni a
spustili to dolu, aby nabrali vodu. A tuto bola Jakobova studňa, kde Ježiš prišiel. Bola hneď za mestom. Bola to verejná studňa, ktorú Jakob vykopal a napájal zvieratá. A táto žena sem prišla, aby nabrala vodu, začala tú nádobu spúšťať dolu a premýšľala nad minulou nocou a zavesila tú nádobu a počula nejakého muža, ktorý jej povedal: prines mi vody. A ak ste tam niekedy boli, pri takých studniach bol múr, na ktorom rastie vinič. A tento Žid tam sedel pri tom múre a ona tam pohliadla a videla tohto Žida, ako tam sedí a povedala: nie je zvykom, aby Židia niečo žiadali od Samaritánov. My nemáme spolu obecenstvo. Vy viete, bola to segregácia. My nemáme spolu obecenstvo. Prečo ma ty žiadaš, samaritánsku ženu, aby som ti dala nápoj? A on bol obyčajný Žid, nebol oblečený nejak inak. Mal zrejme iba okolo 32 rokov, ale musel vyzerať na 50, pretože hovorili o ňom, že ešte nemá 50 rokov a videl Abraháma. A on povedal predtým, ako bol Abrahám: ja som. Tú chvíľu v zázname chýba. A ona hovorí: studňa je hlboká, ako mi chceš načerpať vody? A on povedal: voda, ktorú ti ja dávam, je voda pre dušu. A tak sa rozprávali ďalej. Ona bola žena zo Samárie a povedala: naši otcovia pili z tejto studne a ty chceš povedať, že máš vodu, ktorá je lepšia ako táto? Ona povedala: vy sa modlíte v Jeruzaleme a naši otcovia sa modlili nahore. A tak sa rozprávali ďalej a po chvíli zistil, aký mala problém. Čo povedal? Choď a prived svojho muža. Ja nemám muža. Pamätajte, čo teraz činil. On sa identifikoval, predstavoval Samaritánom, tak ako to učinil predtým so Židmi. Sledujte, čo táto Samaritánka povedala. On jej povedal: choď a prived svojho muža. Ale ona povedala: ja nemám muža. On povedala si pravdu, že nemáš muža, pretože si ich mala 5. A ten, s ktorým teraz žiješ, nie je tvoj. To si povedala pravdu. Nuž, sledujte tú ženu, túto samaritánsku ženu, aká bola jej odpoveď. Ona vedela o Bohu viac ako polovica ľudí v Spojených štátoch. Iste, vrátane kazateľov. Pozrite sa na tých kňazov tam. Keď oni niečo také videli, povedali, že on je Belzebub. Snažili sa prísť na to, akým trikom to učinil. Ale táto malá žena povedala: Pane, vidím, že si prorok. Sledujte to. My vieme, že príde Mesiáš, nazvaný Kristus, a keď on príde, on bude tieto veci činiť. On povedal: ja som to, ktorý s tebou hovorím. To jej stačilo. Ona vedela. Sledujte, čo činila. Bežala do mesta a povedala mužom mesta: poďte, vidzte muža, ktorý mi povedal veci, ktoré som učinila. Či nie je toto znamenie Mesiáša? Kedy sme mali niečo také? Tu je pravý Mesiáš. Tak sa on identifikoval, predstavil Židom, tak sa identifikoval, predstavil Samaritánom. To bol záver ich času. Teraz mali pohania 2000 rokov vyučovania, ako mali oni 2000 rokov vyučovania. Ale ak by pohania neobdržali rovnaké znamenie ako Židia vtedy, tak by on učinil medzi nimi rozdiel, ako ho dnes poznáme. Ak je s nami, je v nás, pôsobí skrze nás a dokazuje, že tento duch, ktorý nazývame Krstom Svätým Duchom, je Ježiš Kristus, ktorý sa vo forme Svätého Ducha vteluje do ľudskej bytosti a činí rovnaké veci. On to povedal v Jánovi 14:12. Ten, kto verí, nie učinení veriaci, ale ten, kto verí vo mňa, bude konať tie isté skutky, ktoré ja činím. Nie je to pravda? Nie je to pravda. V Jánovi 5:19 povedal, v 5. kapitole Jána prechádzal Betesdou a tam ležali zástupy. A zástupy znamená 2000. Takže tam boli zástupy ľudí, ktorí boli v tejto duchovnej nemocnici, ležali tam a čakali na pohyb vody. Boh mal vždy spôsob božského uzdravovania pre veriacich.
a anjel zostupoval a rozvíril vodu. A vy viete, čo je to vír? Voda, ktorá prúdi dokola. A anjel zostupoval a víril ju. A prvý človek, ktorý vo viere vstúpil, bol uzdravený. Ježiš prechádzal okolo tejto skupiny ľudí a vedel, že tam leží určitý muž, ktorý mal 38 rokov problémy. Možno to bola prostata alebo niečo podobné. Nezabilo ho to, bol tam 38 rokov a on prišiel k nemu a povedal mu, chceš, aby som ťa uzdravil? Prečo nešiel ku chromému alebo slepému? Boli tam ľudia s rôznymi problémami. Biblia hovorí, že tam boli chromí, slepí, ale tento muž povedal, keď chcem dolu zísť, niekto ma predbehne. Ale Ježiš poznal tohto muža. Rozumiete? A povedal, vezmi si svoje ležisko a chod domov. On vedel, že to učiní. A Židia ho pristihli, že nesie svoju posteľ cez šabat a zavolali ho. Dnes večer by to bolo to isté, ak by človek, Boh ti požehnaj, brat, príjmi to. Ak by bol nejaký človek dnes uzdravený a mohol by to dokázať, že bol uzdravený z choroby prostaty, čo myslíte, čo by sa stalo zajtra? Niekto by povedal, tam na rohu sedí chromý, choď a uzdrav toho. Vidíte, je to ten istý diabol. Ježiša sa pýtali. Počúvajte, čo povedal v Jánovi 5:19. Amen, amen, vám hovorím. A amen znamená absolútne. Absolútne vám hovorím. Syn nebude činiť sám od seba nič. Len to, čo vidí otca činiť. To koná i syn. On neučinil nič bez toho, že by najprv nevidel otca, ktorý mu to vo videní ukázal. A to z neho robilo Božieho proroka. Dnes je ešte stále ten istý Boh, prorok, ten istý Svätý Duch, ktorý prebýva medzi ľudom. My sme ho prijali v podobe krstu, prijali sme ho, keď sme sa modlili jeden za druhého, videli sme ho hovoriť inými jazykmi, videli sme ho vykladať, videli sme ho činiť veľké divy a znamenia. A teraz prechádzame k niečomu ďalšiemu. Mali sme mnoho napodobnenín, mali sme mnoho týchto vecí, ale to neruší tú biblickú pravdu. On je stále ten istý včera, dnes a na veky. On je stále Ježiš Kristus. On je Boží syn, je na veky živý. On povedal, ešte chvíľu a tento svet, tento kozmos, tento vesmír, tento svetový poriadok, bežná denominačná skupina, oni ma neuvidia, ale vy ma uvidíte. Lebo ja, osobné zámeno, ja budem s vami. Dokonca vo vás až do skonania sveta. Ja sám budem vo vás. Budem činiť tie isté skutky, ktoré som činil až do skonania sveta. Do konečného času. On je ten istý včera, dnes a na veky. Boh nech nám pomôže tomu veriť. Pýtam sa vás, ak sa tu v našom strede dnes večer zjaví, chcem, aby ste to vedeli, neexistuje žiadna taká vec ako božský uzdravovač. Ako neexistuje žiadny božský spasiteľ na zemi dnes. On je tu v podobe Svätého Ducha. A je tu len preto, aby potvrdil to, čo už zasľúbil. On je tu, aby svoje slovo prejavil. Keď prišiel poprvýkrát, on dokázal, že bol Mesiáš tým, čo činil. On dokázal, že bol Mesiáš. A povedal, ako to bolo v časoch Noacha, ako to bolo v čase Lota. V čas Noacha prišla voda, v čas Lota prišiel oheň. Čo príde teraz? Oheň. Sledujte, ako sám seba dokázal. On zostúpil. Vtedy tam bol Lot, Sodom a vlažná cirkev, odpadlíci. A boli tam traja anjeli, ktorí prišli z nebies, najprv ku Abrahámovi, ktorý predstavoval tú vyvolanú skupinu. Von zo Sodomy. Tí, ktorí boli už vyvolaní von. A dvaja anjeli šli do Sodomy a tam kázali. Nečinili mnoho divov, moderný Billy Graham, ale on sám sa identifikoval, sa predstavil ako Boží služobník. A hneď potom, ako Lot vyšiel von z tej vlažnej cirkvi, oheň zničil to miesto. Ale všimnite si, aký typ zostal s Abrahámom. Všimnite si to. Abrahám mal 100 rokov a Sára bola 90-ročná. 25 rokov verili zasľúbeniu, že príde syn.
držali sa toho. A to je to miesto, kam on prichádza. Medzi tých, ktorí veria, ktorí sa držia zasľúbenia. A sledujte to, tí dvaja šli a jeden zostal s Abrahámom a identifikoval sa, predstavil sa, sedel chrbtom obrátený k stanu a pamätajte, Abraham bol dovtedy Abram a Sáraj bola Sára a Abram bol premenovaný na Abraháma a všimnite si, on ho zavolal jeho menom, ktoré mu dal Abraham. Kde je tvoja žena Sára? Sára znamená princezná. A Abraham povedal, je v stane za tebou. Bol obrátený chrbtom k stanu a povedal, ja, Abraham, ja ťa navštívim podľa zasľúbenia, ktoré som ti dal. Vidíte, kto on bol? A povedal, Sára, tvoja žena bude mať dieťa. A Sára vstane za ním, ako to hovorí Biblia, ona bola za ním v stane, sa smiala sama pre seba. A anjel povedal, prečo sa Sára smiala? Vidíte, prečo sa Sára smiala? Vediac, že bola v stane za ním. Rozumiete, čo myslím? Keď Abraham šiel, aby ho vyviedol na cestu, Abraham povedal, že hovoril ku Bohu Elohim. Sledujte to, Elohim, ten všetko zahŕňajúci. Čoho to bolo znamenie? Čo Ježiš povedal? Ako to bolo v čase Lota? Tak to bude i pri príchode Syna človeka. Niekto mi povedal, brat Branham, ty predsa neveríš, že to bol Boh. Biblia hovorí, že to bol Boh. To je to, čo viem. On bol Bohom. Čoho to bolo znamenie? Že Boh v posledných dňoch, predtým ako svet bude zničený, sa zjaví uprostred von vyvolanej skupiny. Boh sám sa bude identifikovať, predstavovať v ľudskom tele uprostred svojho ľudu. Tu on je, ten istý, včera, dnes a na veky. Otázkou nie je, či ťa uzdraví alebo nie. Otázkou je, či on je nažive alebo nie. Ak je nažive, tak dodrží svoje zasľúbenie. Ak nie je nažive, tak je to len mýtus, o ktorom sme niekde čítali a nič na tom nie je. Ale ja verím, že on je nažive medzi nami. Veríte tomu i vy? Moje hodinky sú pokazené a neviem, koľko hodín. Niekto mi povedzte, koľko hodín. Ďakujem. 3/4 hodinu meškám. To som nechcel učiniť. Prepáčte. Odpustite mi. Skloňme na okamih svoje hlavy. Kladiem vám otázku. Tieto miesta písma, i týždne by sme mohli hovoriť o tejto istej téme. Identifikácia Ježiša na tomto mieste. Páni, chceli by sme vidieť Ježiša. A on je ten istý včera, dnes a na veky. Ak by ste ho mohli vidieť, že prišiel do nášho stredu dnes večer a že činí to isté, čo činil vtedy, keď putoval po Galileje, budete mu veriť? Ak áno, pozdvihnite svoju ruku a povedzte, budem veriť, ak ho uvidím, že činí to isté, čo predtým. Náš nebeský Otče, je to tu taká milá skupina ľudí a reagujú na to, čo je hovorené. Sme takí šťastní, my, kazatelia, Pane, že vidíme ľudí, ktorí reagujú na evanjelium. Znamená to, že ten šum vetra je v povetri, že to prebudenie, za ktoré sme sa modlili tu v Tucsone, môžeme vidieť. Sme tu, aby sme sa identifikovali ako tvoji služobníci, ako praví svedkovia Biblie. A vieme, že na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. Vieme, že táto Biblia vyjadruje Božie myšlienky o jeho ľude. A slovo je myšlienka, ktorá bola vyjadrená. Pane, mojou modlitbou zo srdca je, že Ty si ten istý včera, dnes a na veky. Nech Svätý Duch dnes večer pomôže vyjadriť toto slovo a nech je živým svedkom v našom strede, aby sme videli, že Ježiš je nažive. Keď to učiníš, Pane, verím, že toto poslucháčstvo ho príjme. Tí, ktorí nie sú zachránení, budú chcieť poznať toho nádherného Spasiteľa a že jeho zasľúbenie je práve tak živé, ako v tej hodine, keď ho učinil. A chorí budú uzdravení, svätí budú požehnaní. A cítime, že to prebudenie, za ktoré sa modlíme, započne, Pane, my môžeme len toľko učiniť, len hovoriť to, čo Ty si povedal. Teraz chceme, že by si Ty prišiel, drahý Ježišu, a prejavil
dnes večer svoju prítomnosť, že by všetci vedeli, že si tu. Premáha to naše srdcia, Páne. My všetci budeme myslieť na to pred tým, ako niečo učiníme, ako niečo prevrátené učiníme, že Ty nás pozoruješ. Budeme vedieť, že si prítomný. Páne, vieme, že bez Teba to nie je možné a preto sa modlíme, že by si to daroval v Ježišovom mene. Amen. Nuž, každý deň rozdávame modlitebné lístky a nemôžeme ich teraz všetkých volať, pretože meškáme. Myslím, že máme skončiť o 10:00 a preto zavoláme niekoľko modlitebných lístkov a budeme sa modliť za chorých ľudí a možno Svätý Duch niečo medzi nami vykoná. Chcem, aby ste všetci boli pokojní, tak ticho, ako len môžete byť. A modlili sa. Vy všetci, ktorí ste v modlitebnej rade, vy viete, že vás nepoznám. Ja nepoznám ich, oni nepoznajú mňa. Ja vás nepoznám. Nuž, ide o to, či je Ježiš Kristus nažive. To je to, čo chceme vedieť. Je mnoho vecí, ktoré môžeme povedať. Áno, cítim ho vo svojom srdci, alebo niečo iné, čo ľudia hovoria. Mnohí hovoria, že je to psychológia, ale my chceme vedieť, či on je v skutku nažive a biblicky sa predstaví ako ten istý včera, dnes a na veky. To je to, čo chceme vedieť. A tu je Božie slovo, držím ho vo svojich rukách a nevidím žiadnu osobu, okrem môjho syna a brata Tonyho a prezidenta obchodníkov plného evanjelia. To sú jediní ľudia, ktorých tu poznám. Možno poznám matku jedného z tých spevákov tu. Je to pravda? Alebo sa mýlim? Neviem. Vidím ženu, ktorá hrá na piane a videl som ženu, ktorá hrala včera večer a podobajú sa. Á, tam je ona. Áno, vidíte, že sa na seba podobajú. Ale ja ju ani nepoznám. Nuž, preto tu stojím s kazateľmi ako kresťania a tvrdím, že biblickým dôkazom Ježiša Krista je prorocké znamenie. Biblia to tak hovorí. A on je ten istý včera, dnes a na veky. A zasľúbil, že ak mu veríme, tak tie skutky, ktoré on činil, i my budeme činiť. Je to pravda? Ak to je pravda, tak by mal byť každý hriešnik pri oltári a mal by prosiť o odpustenie svojich hriechov. Každá chorá osoba by mala prijať svoje uzdravenie priamo na svojom mieste, pretože vo mne nie je žiadna moc. Ja som len muž, tu je váš kazateľ, rovnaký človek ako ja. My sme len služobníci Krista. My sme tu, my sme kazatelia. A ja nie som moc veľký kazateľ, to ste teraz už zistili. Ale sú tu kazatelia, učitelia a tak ďalej. Ja nie som kazateľ, nemám žiadne vzdelanie, žiadne školenie, nemám žiadne tituly, žiadne PhD ani nič podobné. Ja to nemám, ale Pán mi dal dar, pretože ho milujem a on mi takýmto spôsobom dovoluje, aby som pre neho pracoval. A ak sa on takýmto spôsobom zjaví, že je prítomný a už Svätý Duch, ktorého ste prijali, dokazuje, že je to on. Letnice sú tá jediná vec, ktorá dokazuje kresťanstvo. Nie je možné to dokázať vedou. Nemôžete to dokázať ničím, len skrze letničné prežitie. Baptisti to viete, metodisti a presbyteriani, ktokoľvek ste. Vy to viete. Je potrebné letničné prežitie, aby bol Boh preukázaný. A to v každom jednotlivcovi. Nepotvrdzuje to nejakú organizáciu. Potvrdzuje to toho jednotlivca, ako keď Ježiš povedal Petrovi, po tom, čo mu povedal, ty si Kristus, syn živého Boha, on povedal, telo a krv ti to nezjavilo, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach, a na tejto skale budem budovať moju cirkev a brány pekla ju nepremôžu. Nuž, ak Ježiš Kristus dokáže, že je nažive, koľký z vás príjmu svoje uzdravenie tam na tom mieste, kde sedíte, zdvihnite svoje ruky a povedzte, ak to učiní, tam na tom mieste budem vedieť, že je nažive. Brat Branham, počul som ťa hovoriť. Viem, že ty si len plešatý kazateľ a viem, že na tebe samom nič nie je, ale viem, že si nám povedal pravdu a Boh ju iste potvrdí. On je povinný to učiniť. Ja som o ňom hovoril a teraz nech on potvrdí, že som hovoril pravdu. Ak to nie je pravda, tak to nie je pravda.
A ak to je pravda, tak to príjmite. Tá žena tu, nikdy som ju nevidel, ona zdvihla svoju ruku pred niekoľkými minútami, ale sme si navzájom cudzí. Ona možno o mne počula niekde v novinách, alebo ma videla v nejakom zhromaždení, ale nič o nej neviem. Sme si úplne cudzí. Vidíte, je to tak, ako sme o tom pred chvíľou hovorili v Jánovi 4, že muž stretol nejakú ženu. Keď náš Pán Ježiš Kristus stretol tú ženu pri studni, máme to tu takisto. Ako o tom Biblia hovorí tam, tak je to i tu. Ona jeho nepoznala, on nepoznal ju. Ona sa pýtala jeho, on sa pýtal jej. A potom, keď mu otec zjavil, aký mala problém, ona hneď rozpoznala, že on bol viac ako obyčajný muž. Nuž, ženo, ja ťa nepoznám, ani jednu vec o tebe neviem. Ja k tebe jednoducho hovorím, ty si tá prvá osoba a vidím, že ty si veriaca. Ty si kresťanka, pretože hneď, ako som sa k tebe obrátil, tak tvoj duch ma prijímal. Vidím, že si kresťanka, mohla by byť pokrytec, čokoľvek. Mohla by byť nejaký podvodník, čo ja viem, ja som ho nikdy nevidel. Ale ak je toto opakovaním tej veci, tak on vie, aký máš problém, prečo si tu, môže to byť choroba, môže to byť finančný problém, problém doma. Ja to neviem, on to vie, ale on mi to zjaví skrze jeho prítomnosť. A moje ústa bude on ovládať a budú ti povedané veci a ty budeš vedieť, či sú pravda, alebo nie. Koľký z vás tomu potom uveria? Tu som ja a aj moje ruky sú hore. Pokiaľ viem, nikdy v mojom živote som ťa nevidel. Sme si úplne cudzí. Ak mi Svätý Duch môže zjaviť niečo o tejto žene, niečo, čo učinila, niečo, čo má na srdci, niečo, čo chce, nejaký problém, ktorý má, niečo podobné, tak to musí prísť skrze nadprirodzenú moc. Koľký z vás to vedia? Mohli by ste sa postaviť na stranu farizeu a povedať, ty si z diabla. Alebo sa môžete postaviť na stranu veriaceho a povedať, je to Boh. Je to na vás. Nech Svätý Duch hovorí. Nuž, vy, ktorí ovládate tieto mikrofóny, niekedy, keď to pomazanie zostúpi, neviem, ako nahlas hovorím. Rozumiete teraz, kde stojím? Buď musím stáť na tomto slove, o ktorom som povedal, že je pravda, a som závislý na Bohu, že On potvrdí, že je to pravda pred týmto ľudom. On to učinil pred 500 000 ľudí v Bombeji, v Indii, pred 250 000 ľuďmi v Južnej Afrike, kde 30 000 prijalo Krista a 25 000 bolo uzdravených naraz, ktorí boli v tom čase modloslužebníci. Ako by to potom malo byť s nami, ktorí Bohu veríme, ktorí sme znovu zrodení a túžime potom, že by sa to stalo. 25 000 zázrakov sa stalo naraz. To je všetko, čo chceli vidieť. A ako náhle sa to stalo. Moja sestra, možno sme dvaja ľudia, ktorí sa narodili v rôznych častiach sveta a tu sa stretávame poprvýkrát. Chcem s tebou len hovoriť. My všetci čakáme, čo sa stane. Musí to byť On, pretože ja ťa nepoznám. Nikdy som ťa nevidel, ale Boh ťa pozná. Ak vy v zhromaždení ste niekedy videli to svetlo, tú fotografiu anjela, koľký z vás to videli? Tu je to. Toto svetlo je priamo medzi mnou a tou ženou, práve teraz. Nevidíte to? Tá žena sama na ňo hladí. Ona má komplikácie, mnoho vecí, ktoré s ňou nie sú v poriadku, ale hlavná vec, ktorá je jej problém, to je žlčník, to je pravda. Ak je to pravda, zdvihni ruku. Veríte, že On je ten istý včera, dnes a na veky? Stále cítim, že od niekoho prichádza myšlienka, že som to uhádol. Ja som to neuhádol. Vidíte, nemôžete to skryť. Svätý Duch je prítomný, dávajte pozor na svoje myšlienky. Ježiš vnímal ich myšlienky. A ja nie som Ježiš, ale On je tu prítomný. Nuž, ja ťa nepoznám, ak mi Ježiš povie, kto si, tak bude preč akákoľvek pochybnosť však. Pane Heinemann, chod svojou cestou, ty si uzdravená. Ježiš Kristus ťa uzdravel. Veríte teraz?
Vy poviete, ty si poznal jej meno? No už nepovedal on Šimonovi, aké mal meno? A aké bolo meno jeho otca? A on je ten istý včera, dnes a na veky. Veríte tomu? Ako sa ti darí, Pane? Tohoto muža som nikdy v živote nevidel. Myslím, že sme si navzájom cudzí. Aby to ľudia vedeli, zdvihni svoju ruku, ak sme si cudzí. Nikdy som ho nevidel. On vyzerá dosť zdravý. Ja toho muža nepoznám, nikdy som ho nevidel. Boh o ňom všetko vie. Ak by bol chorý a ja by som ho mohol uzdraviť, nebol by som hrozný človek, ak by som ho neuzdravil. Ale ja by som ho nemohol uzdraviť, pretože ja nemôžem učiniť to, čo Kristus už učinil. Ak je chorý, tak už bol uzdravený. Ak by tu v tomto obleku stál Ježiš, tak by ho on nemohol uzdraviť, pretože on to už učinil. On to už učinil. On bol ranený za naše prestúpenia a jeho ranami sme uzdravení. On by sa len spýtal, či tomu veríš. Ale on by sa mohol predstaviť ako ten istý včera, dnes a na veky. A to je to, čo činí. Nuž, tu je muž. Tam to bola žena. Nikdy som ho nevidel. Nikdy som ho nestretol. Sme si navzájom na zemi cudzí. Nuž, Pane, ak ten veľký svätý duch, o ktorom si vedomý, že je prítomný, niečo sa tam stalo však, to svetlo bolo nad tým mužom. Spýtajte sa ho. Zostúpil na teba príjemný, sladký pocit však, je to pravda? Zdvihni svoju ruku, ak je to tak. Hľadím priamo na to. Tam je to. Áno. Tento muž má nejakú poruchu na sluchu, ale stalo sa mu niečo vážne a mal operáciu pruhu a chceš, aby som sa za to modlil. Ak je to tak, zdvihni svoju ruku. Vidíte? Veríte tomu? Vidíte? Nespochybňujte tie veci, je to pravda. On má niečo na svojom srdci. Chceš vedieť, či je to Boh, alebo nie? Je niečo iné na tvojom srdci? Niečo, čo chceš? Niekto v poslucháčstve, kto tiež trpí, je to tvoja žena. To je pravda. Ona má komplikácie, je v bolestiach. Je to pravda? Sestra hovorí áno. Sestra, si uzdravená tiež, môžeš ísť domov. Ježiš Kristus ťa uzdravil. Chod svojou cestou a raduj sa. Ďakuj Bohu, ver. Nepochybuj, ver. Všetky veci sú možné tým, ktorí veria. Vidíte, ja nemôžem uzdraviť. Ja nie som uzdravovateľ. Ale Ježiš Kristus, on sa dokazuje, že je na tomto mieste tu s nami. Táto indická alebo mexická pani, ktorá na mňa hľadí a trpí vysokým krvným tlakom, veríš v Ježiša Krista? Ja ťa nepoznám, nikdy som ťa nevidel. Je to pravda? Ty si verila? Vstaň na svoje nohy. Ty, ktorá trpíš na vysoký krvný tlak, Ježiš Kristus ťa uzdravuje. Čo sa tam stalo? Poviete, brat Branham, to nie je v písme. Tá žena sa dotkla jeho rúcha. Je to pravda? Koľký z vás, kazatelia, veria, že on je teraz ten najvyšší kňaz, ktorého sa môžeme dotknúť vo viere a on spolucíti s našimi slabosťami? Je to pravda? Ako viete, že ste sa ho dotkli? Pretože s vami učinil to isté, čo činil včera. Amen. A to z neho činí rovnakého, toho istého, včera, dnes a na veky. Tá žena vtedy v tom zástupe ľudí sa dotkla jeho rúcha a povedala si sama pre seba, verím, že tento muž je pravdivý, verím, že je syn Boží. Viem, že ak sa dotknem lemu jeho rúcha, budem zdravá. Koľký z vás poznáte ten príbeh? Nuž, ak Biblia hovorí v Novom zákone, v liste Židom, že on je ten najvyšší kňaz, ktorého sa práve teraz môžeme dotknúť a on spolucíti s našimi slabosťami, ako vieme, že sme sa ho dotkli, pretože on jedná rovnakým spôsobom ako včera. Táto žena sa mňa nikdy nedotkla. Ona je odo mňa 30 stôp, ale dotkla sa najvyššieho kňaza, s ktorým sme v kontakte. To je ono, každý z vás to tak môže prežiť, ak tomu veríte. Amen. On je ten istý. Spýtajte sa tejto malej ženy. Niekdy som mu nevidel. Prepáčte. Sme si navzájom cudzí, ale Ježiš Kristus nás pozná oboch. Veríš, že mi môže zjaviť niečo, čo si praješ? Vieš, že ja som len tvoj brat. Ja by som to nevedel. Musí to prísť od neho. Budeš potom veriť, že je to Ježiš Kristus? Ja viem, že budeš, pretože si kresťan. Ty mi veríš. Veríte vy, poslucháči, z celého vášho srdca? Veríte, že v tejto hodine, v ktorej žijeme, sa majú tieto veci diať? Pamätajte, bolo toto posledné znamenie, ktoré Izrael dostal. A čo bolo vzaté
Čo bolo ponechané, bolo ponechané. To bolo to posledné znamenie predtým, ako padol oheň. Je to pravda? Mali sme divy, znamenia, posvetenie, krst, Svätým Duchom, hovorenie v jazykoch, božské uzdravovanie. Aké však bolo posledné znamenie predtým, ako bola Sodoma zničená? Dialo sa to isté, čo sa deje dnes večer. Boh sa zjavil v ľudskej podobe a rozoznal myšlienky srdca. Ježiš Kristus to tak povedal, ako to bolo v čase Sodomy, tak to bude i pri príchode Syna človeka. Niekto si myslí, ty na tú ženu hľadíš a čítaš jej myšlienky. Otočím sa k nej chrbtom. Nemyslíte si, že neviem, že takto zmýšľate? Ty, ženo, poď sem. Sme si navzájom cudzí, ale ak mi Ježiš Kristus môže zjaviť, aký máš problém, budeš tomu veriť? Ak áno, zdvihni svoju ruku. Vidím, že máš extrémne problémy s nervozitou. To je pravda. Obzvlášť sa to stáva neskoro popoludní, keď si unavená. Všetko ti pripadá veľmi zvláštne. Trpíš taktiež artritidou. Ak to tak je, zdvihni svoju ruku. Vidím, že keď vstávaš ráno z postele, tak to činíš veľmi pomaly, lebo je to veľmi ťažké. V tom čase, to je pravda. Niečo zvláštne. Vidím muža, mladého muža. Je to tvoj syn. A on trpí duševnou poruchou. A tá bola spôsobená nejakými domácimi problémami. To je tak, hovorí Pán. Je to pravda však. Veríš teraz? Choď a nájdi vec tak, ako si verila. Boh buď s tebou. Veríte z celého svojho srdca? Iste. On o vás všetko vie. Ako sa máš, Pane? My sme si navzájom cudzí. Pán Ježiš pozná nás oboch. My sme dvaja muži, ktorí sme sa tu stretli poprvýkrát v živote. Vidíš, ako sa trasiem? Je to slabosť. Mohol by som hovoriť o hodinu dlhšie a neublížilo by mi to, ale len jedno videnie a je to tu. Vidíš? Koľký z vás tomu rozumiete? Daniel videl jedno videnie a mal niekoľko dní problémy. Ježiš kázal celú noc a nič sa nestalo, ale jedna žena sa ho dotkla a povedal, vidím, že zo mňa vyšla sila. Je to tak? A ak sa to dialo so Synom Božím, ako je to potom so mnou, hriešnikom? Niečo to s vami učiní. Úprimne povedané, celé publikum vidím rozmazané. Ja ťa nepoznám, ale Boh ťa pozná. Ale ak mi zjaví, čo máš na srdci, Ježiš vnímal jej myšlienky. On pozná tvoje srdce. Ak mi môže zjaviť tvoje túžby, budeš tomu veriť? Príjmeš to? Koľký z vás veria, že to príjmu? Tým je to vybavené. Ak tomu veríš. Niečo na tvojej ruke ukazuje, že máš vysoký krvný tlak. To je pravda. Ale má to príčinu. A táto príčina je nejaký výrastok. Áno, to je pravda. Ty veríš, že som jeho prorok, alebo jeho služobník? Veríš, že on ťa pozná? Ty chceš byť uzdravený z dobrého dôvodu. Ty chceš byť misionár. Budeš v Strednej Amerike. Je to pravda? Pán Ogum, ver z celého srdca a príjmi svoje uzdravenie. Ježiš Kristus ťa uzdravuje. Veríte? Koľký z vás veria, že Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes a na veky? Veríte, že je tu? Nuž, dovolte mi dať vám ďalšie miesto písma. Ježiš povedal, choďte do celého sveta, kážte evanjelium každému stvoreniu. Ten, kto uverí a pokrstí sa, bude spasený. Ten, kto neuverí, bude odsúdený. Tieto znamenia budú nasledovať tým, ktorí veria. Je to pravda? V mojom mene budú vyháňať diablov, budú hovoriť novými jazykmi, budú brať hadov a piť smrtonosné a neuškodí im to. Budú klásť svoje ruky na chorých a budú sa mať lepšie. Koľký z vás vedia, že je to pravda? Aké boli jeho posledné slová, ktoré vyšli z jeho úst predtým, ako bol vzatý? Ak budú klásť svoje ruky na chorých, budú uzdravení. Veríte tomu? Veríte tomu? Koľký z vás, ktorí ste tu, veríte? Dobre, ak chcete vidieť div Boží, verte, že toto, čo vám hovorím a čo sa tu deje, je Ježiš Kristus.
A potom vzložte svoje ruky jeden na druhého. Jednoducho položte ruky jeden na druhého. Bez ohľadu na to, čo je prevrátené, položte svoje ruky na niekoho vedľa vás. Nie som to ja, ste to vy. Tieto znamenia, on nepovedal, budú nasledovať Williama Branhama, on povedal, budú nasledovať tým, ktorí veria. Oni budú klásť ruky na chorých. Na chorých. Nuž, veríte, že Ježiš Kristus je nažive v našom strede? On, ktorý dal to zasľúbenie, ten je tu. Ak sa vy modlíte za tú osobu, na ktorú ste položili svoje ruky, modlite sa za nich, nemodlite sa za seba, modlite sa za nich, pretože oni sa modlia za vás. Vy viete, že je tu. On dal to zasľúbenie. A ak on je prítomný a potvrdí to, dokáže to, potom je to pravda a vy verte z celého srdca, budem sa modliť za vás všetkých. A kým sa vy modlíte jeden za druhého, verme z celých našich srdc. Náš nebeský Otče, naše srdcia sú v skutku pohnuté. Ty si prítomný dnes večer. Žiadne miesto nie je príliš skromné, žiadne miesto nie je príliš veľké, žiadne miesto príliš ďaleko. Ty prichádzaš ku svojim veriacim deťom. Ó, veľký Bože, nebies, Ty si poslal Ježiša Krista v podobe Svätého Ducha, ktorý je teraz prítomný a identifikuje, predstavuje sa ako ten istý včera, dnes a na veky. A deti tomu veria. Ja som im dal Tvoje slovo, Ty si svoje slovo potvrdil. Je tu mnoho chorých a oni sú uchopení, sú šťastní. Majú svoje ruky, títo veriaci, tieto veriace deti, majú svoje ruky jeden na druhom. Jeden chorý na druhom chorom. Oni veria, oni sa modlia za ňu alebo za neho. A Bože, Ty si dal to zasľúbenie, je to Tvoje dielo, ako Tvoj služobník. Ty túto bohoslúžbu, toto miesto prinášam týchto veriacich, že by sme my ako veriaci diablovi odporovali, ktorý nás tak dlho viedol. Pomimo, my veríme, že Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes a na veky. On je nažive dnes večer s nami a my nasledujeme jeho prikázanie a kladieme svoje ruky jeden na druhého. Satan, prepusti ich v mene Ježiša Krista. Opusti týchto ľudí ku sláve Božej. Opusti ich, Satan. Prikazujeme Ti v mene Ježiša Krista, toho živého, vzkrieseného Božieho Syna. Satan, opusti ich a nechaj ich ísť ku sláve Božej v mene Ježiša Krista. Každá osoba na tomto mieste, ktorá cíti, že Ježiš Kristus dodržal svoje slovo, že on prišiel do nášho stredu, že je tu, pretože to zasľúbil, že je tu, že sa identifikoval, že sa predstavil. On je ten istý Pán Ježiš, ktorý putoval Galileou. A k tomu veríte, že on dodržiava celé svoje slovo, pretože niekto veriaci sa identifikoval so slovom a položil na teba svoje ruky a ty sa identifikuješ so slovom Božím, že si uzdravený a staviaš sa proti tomu, aby ťa Satan ešte dlhšie držal. Vaša viera vás oslobodzuje, veriac v Boha a v to, že on dodrží svoje slovo. Postavte sa na svoje nohy a príjmite svoje uzdravenie. Všetci, ktorí veria, povstaňte na svoje nohy. Buďte požehnaní v mene Pánovom. Povstaňte na svoje nohy a chváľte ho.